Takže je to neuveriteľné, ale zase sme tu. Ombrejovci na túre. Si už? Základná vec. Aha. Turistu. Kapitán Morgan. Kapitán je tam. Pekne to tu je. Teď spali. Zaujímavá budova. Majú obecný úrad. Za obecným úradom je nejaký mlyn. Pani poštárka. No, takto vyzerá naša komplet zostava. Máme tu nových príslušníkov. Katka, Mišo sa pridali tento raz k nám. Staré jadro zostáva. Ale áno, prší pláž musí byť. Prší pláž je? Hej, dobre, ja mám ten, ale zelený. Ale pršať nebude. A čo, pôjdem domov. Jaže, jaký komeč, kým to telefonujú? To bol silný telefonát toto. Tady je nádherné, len ombre to tu každých 5 minút ošťáva. Však lebo pivečko je močopudné, vieš ako. Vyčistujem si pekne one ladvinky a močové cesty, aby som bol zdravý. Hombre! Ani ja ho nemusím kopať do rici, tí boty ho kopú same. Ale tak Miša aspoň nekopú. Tento má rozumnejšie vymyslené. Katka, ty máš kde boty? Ukáž, ty máš tu boty. Ukazuj, dobre. Tam môžu byť. Cicka sa ti svrchne hneď do tej jednostupnovej vody, keď vlezeš. Tomu ver! Na 3,5 cm. To bola ja. Jofo sa nám tu opaluje. Ale nevleze tam, ani za Boha. Aha, tam bola cesta. Krása, všade naokolo. Krásne dačo. Tam dole idú kumpáni. Kompadres. Mišo a Katka. Tuto všade naokolo sú hory. Hory. Tu sa ombrejovci fotia. Všade nádhera naokolo, všade kam sa pozriem. Došli sme skoro až na vrchol. Každá ide očariť. A Katka vraví, že už na dnes vrcholov má dosť. Nemám ešte jeden. Že ešte jeden zvládne, ale ten na chate hore. Už. Je to krásne. Tak počko predsa len vyšlo. Brutálne počasie vyšlo, fakt. Zajtra by tak Metrológ to zariadil. Na nás sa môžete spoľahnúť v každej situácii. Uvidíme čo zajtra, ale tak dneska už, keď už aj by zajtra bolo zle, už je dobre. Aj sme sa okúpali v horskom potoku. Nádhera. Nádhera to tu je. Mohlo to byť aj krajšie. To dopovedal. Ja. Jofo málo asi vypil. Fajťo, ako si 10 minút dal v týchto teniskách, ty si iný šéf. Dali sme to s prehľadom. Jofo trošku mrnčal, ale dali sme to. Zvedol si ma hore dole. Yes! Sme tu. Jeden test. Sme tu. Jo. Sme borci. Zvládli to aj tenisky. Pohoda. Ideme sa fotiť. Hej, Rub. Kokos, 10 sekúnd s prehľadom. Aha, už uteká, už uteká. Ježišmar. Dobre. Mišo fotograf. Nádherné to tu je. To nie je skutočné. Raj. Vyšli mraky. Máme krásny výhľad. Aj Jofo sa teší z toho. Super. Takže tam je slnko. Jo. Najviac teší. Tak
Takže tam máme západ. Podľa slnečka. Tým smerom. Odchádzame z chaty Borišov. Sadni si tam. Sadni si. Sadol si. Dobre. Pripravený na ťažký pochod? Som pripravený, hodinu vás tu čakám. Ombre hovorí, že už je pripravený, ale doteraz sme ho tu museli čakať. Už mám nervy na to, lebo na to Ombreho sa furt čaká iba. To nie je normálne. Katka, povedz ty k tomu niečo. Máš pravdu. Jofo, ideme? Kurva, že ideme. Jofo to tu už rozlieva. Vieš. Katka na zdravie. Čín. Čin čirin. Čin čarára, čin čin čin. Ombre už sa teší na to. Že nám dobre bolo. Nachádzame sa na ploskej. Dali sme to. Aha, ide aj Mišo. Ide aj Mišo. Rýchlo máš naliaté. Alkoholik náš. To je náš alkoholik. Teda niekto musí byť. Strapatý je. Zelený je. Zuby umyté nemá. Nezbral si ani kefku, ani zubnú Som si pastu. umyl. Didi, ani kefku, ani zubnú pastu si to hovado nezalo. Víš, ak mu smrdí z huby? Didi, na čo by som si bral, však tu nejsi. Ja som to chcel tak akože, na vernosť, na vernosť. Jak to zahovoril? A Katku chytal za koleno. Mišo prišiel. Zajatí oblakov hovoríte? Zajatí oblakov, presne, vidíš, dobre, výborný názov. Si dal tomuto videu. Video sa bude volať Zajatí oblakov na ploskej. Na zdravie. Všade už je oblačnosť. Tak sme prišli na vrchol, hneď sa zatiahlo. Ty si vypil? Zase ideme do kopca. Do kopca. Čierny kameň hore. Krásny špicatý. Celý deň hlásia búrky a krupy a výstrahy a somariny a zatiaľ na mňa ešte ani jedna kvapka nekvapla. Je tu krásne. Síce je zamračené, ale úplne nádherná viditeľnosť, v pohode všetko. Na diaľku hory vidieť, krásne to tu voní. Lučné kvety, neskutočné paráda, všetko super. Užívame si. Oblaky krásne chodia hore. Obmývajú tento kopec. Miluje mlieko, potom sa úplne rozjasní. To je iná rýchlosť. Stále sa to tu mení, každú sekundu. Mišo s Katkou papajú a my si môžeme vychutnávať takéto nádherné výhľady. Neskutočne nádherné, krásne sa to teraz odokrylo. Jofo má orgazmus. Má orgazmus, lebo má palicu v rici strčenú. Krásne to tu je. Nádhera, už zliezame dole. Už pôjdeme iba dole. Už iba čistá vychutnávačka. Už bude tak on... Konská malinka. Aloha. Čistá vychutnávačka. Ale áno. Snáď. Či smet? Koľko? Hodinu 30? Hodku a pol, no. No tak ale ja Našli sme parádnu útulňu. Neskutočné staropravé mená tu máme.
Jazierko tu máme, ombre, však ho natoč, ne? Jazierečko. Kapri tam sa plesne. Prieky. No mohlo nás niečo lepšie stretnúť. Nádhera. Krásne to tu je, to normálne oáza. Oáza. Tu je pán Chatár. Kde je? Ja tam je. Kača, pozri sa, že keď si... Hej, Amerika! Autobus sme nestihli. Dali sme si 5-kilometrový bek s 20-kilovými ruksakmi nakryté po lese. Aj tak sme to nestihli. Do púšte. Serem na to. Ideme po ceste do Ružomberka. 1 000 000 kilometrov. Uvidíme, kedy prídeme. Možno sobotu. Do púšte. Začína pršať vás. Troška nám prší do kseftu. Asi 1 000 000 kubíkov za sekundu, ale to nám vôbec neprekáža, zomrem, ne? Aspoň je sranda. Ja to serem. Kokos, tak sa rozpršalo. Kokos, tak to je piči, schodaj ten mobil, ombre, lebo zhasne aj on.